Hviezdne vojny sú vo svete aj u nás veľkým kultom, majú množstvo fanúšikov a dodnes vznikajú nové hry či filmy, aj keď o poslednom filme z novej trilógie radšej pomlčme. Celý svet zobrazuje 9 známych filmov plus rôzne spin-offy, knihy, komiksy, ktoré v celosti vytvárajú ohromný príbeh boja proti zlu. Ak by sme chceli ísť hlbšie do minulosti v oblasti videohier, našli by sme rok 1982 a platformu Atari 2600. V roku 1995 vyrobil LucasArts prvý diel série Dark Forces. Táto séria medzičasom prešla pod názov Jedi Knight. Posledné dve hry Jedi Outcast a Academy vyvíjala už iná firma, Raven Software, autori Heretika, Hexena, Soldier of Fortune a vďaka za to, že to boli oni. Dnes recenzovaný Dark Forces je prvou hrou v sérii, no mladší hráči budú poznať skôr spomínané posledné dva diely od Ravenov. Je super, že dnes vyšli aj na nové konzoly, takže si ich môžu zahrať aj noví hráči, ale poďme k dnešnej recenzii. LucasArts bol známy hlavne pre svoje adventúry. Keď autori začali vyvíjať v septembri 1993 Dark Forces, nemali veľa skúseností so strieľačkami z prvého pohľadu. V tom čase boli dosť populárne. Vonku bol Wolfenstein 3D, čo skoro mal výsť Doom a autori si uvedomili, že strieľačka zo sveta Star Wars by nemusela byť vôbec zlá. Inšpiráciou im bol jeden fanúšikovský mód pre Doom, v ktorom boli levely zasadené na hviezdu smrti. Zážitok, aký sa naskytol hráčom pri konci prvej misie, kedy vás prilietávala vyzdvihnúť vesmírna stíhačka v kompletnej 3D grafike, musel byť ohromujúci a nejednému človeku padla v tom momente sánka. Ďalšou ohromujúcou vecou boli animácie po misiách, ktoré doplňovali príbeh. Pred každým levelom ste mali výborný briefing, kde ste sa dozvedeli množstvo úloh a informácií, čo máte v misii robiť, na rozdiel od starších Doomoviek, kde vás hra hodila po krátkych štatistikách rovno do ďalšieho levelu. Mohli ste sa rozhliadať myšou, nielen do stran, ale aj hore a dole, a už na začiatku ste mohli používať kombináciu pohybu VSAD, ktorá sa dnes používa vo všetkých hrách. Okrem toho sa dalo skákať a krčiť sa, čo taký Doom a iné jeho klony neposkytoval. O prepracovanú architektúru jednotlivých levelov sa staral Jedi Engine, na ňom vzniklo aj Outlaw od rovnakých vývojárov. Seed Engine použili až pre ďalší diel Dark Forces. Na nete môžete nájsť nedokončený mod Dark XL, ktorý vylepšuje textúry, kompatibilitu s Windows a ďalšie veci. A pretože bol nedokončený, hral som pôvodnú verziu na DOS. Najnovšie vytvára Jason Lewis spoločne s ďalšími vývojármi remake Dark Forces na Unreal Engine 4, ktorý vyzerá veľmi sľubne. Tak dúfajme, že im to Disney, ktorý drží právo na značku Star Wars, nezatrhne. V Dark Forces hráte za Kyla Katarna, ktorý sa stal rebelom bojujúcim proti Impériu. Pôvodne ste mali hrať za Luka Skywalkera a dej mal byť zasadený po udalostiach 4. filmu. Vývojári sa nakoniec rozhodli, že vytvoria novú unikátnu postavu a dej posunuli pred 4. film. V hre budete musieť postupne odhaľovať zámery Impéria tým, že ukradnete plány hviezdy smrti alebo nájdete experimentálnu zbraň, ktorú chcelo Impérium použiť. Misií je celkovo 14 a sú veľmi rozsiahle. Budete mať čo robiť, aby ste nezablúdili a nestratili nervy z bludiskového dizajnu, ktorý sa zdá byť zložitejší než ten vo Wolfenstein 3D. Najskôr navštívite tajnú základňu Impéria, potom aj špinavé stoky, rôzne priemyselné oblasti sfarbené do tónov červene, továrne na výrobu robotov, cisárske mesto alebo Jabovú loď. Dizajn misií mi pritom dosť vadil, aj keď ho ľudia v tom čase považovali za geniálny. Jasné, každá misia je tematicky iná a hra vie pekne vtiahnuť, no v úrovniach sa ľahko stratíte, budete hľadať spínače a následne musieť zistiť, čo ste otvorili. Dark Forces hrá trochu aj na hráčov mozog, budete musieť pri strieľačke rozmýšľať. To znamená prečítať si, čo máte robiť a isto urobiť. V Doome vám stačilo nájsť karty od dverí a exit, ktorý vás posunul ďalej alebo zabiť bossa. Tu, napríklad hneď v druhom leveli, musíte najskôr zapnúť vodný generátor, aby ste si otvorili cestu ďalej. A tretí level odradí menej trpezlivejších hráčov. Dark Forces nie je tupá strieľačka a aj to vtedajší kritici chválili. Čo sa týka mapy, tá je na nič. Zorientovať sa v nej dá takú robotu, ako nájsť svoje kurča v továrni na chov sliepok. A na druhú stranu, párkrát som sa vďaka nej vysomaril z bludiska, keď som nevedel, kam mám ísť ďalej. Poďme si niečo povedať o zbraniach. Je ich požehnanie a poznáte ich z filmov, no páčia sa mi oveľa menej než napríklad v takom Duke Nukem 3D alebo Doom.
Ak by ste čakali, že tu budete zabíjať so svetelným mečom, keďže je to Star Wars, musím vás sklamať. Ten prišiel až v pokračovaní. Ako zbraň na blízku budete používať svoje peste. Niektoré zbrane majú viac režimov streľby, takže môžete viac taktizovať, aj keď proti týmto nepriateľom sa veľmi taktizovať nedá. Najviac budete používať laserovú pušku získanú od Stormtrooperov, ktorá má svoj charakteristický zvuk. Ďalšou zbraňou je tepelný detonátor, taká obmena granátu. Keďže nevidíte silu náprahu a veľakrát sa budete pohybovať v stiesnených priestoroch, často sa sami zraníte. Dostanete do rúk aj ďalšie zbrane, ktoré neskôr predstavím. Pravdu povediac, mne sa zbrane moc nepáčili, možno aj kvôli tomu, že to bolo všetko laser, plazma, ion a na poriadne olovo, ktoré by ste do tých bielých všivakov naprali, si v Dark Forces neužijete. Budete mať aj vlastný inventár a to už je čo povedať. Do neho sa dostanete stlačením F1. Postupne si budete privlastňovať predmety, ako napríklad infračervené okuliare, baterku, masku proti škodlivým plynom, protišmykov obuv a ďalšie, ktoré budete môcť používať počas hry. Stoja určité množstvo batérií, takže s nimi šetrite. Batérie získate od malých otravných robotov, ktorí neútočia. Rovnako aj s muníciou musíte šetriť. Ak idete na hard, tak veľa šťastia. Obťažnosť sa dá vybrať v každej misii medzi 3 klasickými stupňami. Šiel som strednou cestou a hra bola celkom ľahká. Na hard sa zvýši počet nepriateľov v úrovni, takže ak ste niekedy prešli hru na easy alebo medium, budete sa čudovať, kde všade pribudnú nepriatelia, ktorí vás budú kosiť do nechráneného chrbta. Svoj biedný stav si po šialených prestrelkách budete môcť doplniť pomocou lekárničiek a štítov. Oboje budete potrebovať. Ak zomriete, objavite sa o miestnosť skôr, takže aj keď si nemôžete ukladať hru, Dark Forces sa dá v pohode hrať a nebudete zbytočne frustrovaní zo stáleho opakovania jednej a tej istej mapy. Keď dohráte misiu, hra sa uloží sama. Dark Forces je množstvo tajných lokácií, ktoré sú šikovne ukryté v leveloch a obsahujú niekedy potrebné lekárničky, štíty či muníciu. Môžete nájsť ďalšie bonusy, ako napríklad obnovenie kompletného zdravia a štítu, zvýšenia rýchlosti streľby alebo ďalší život naviac. Nepriatelia sú zo začiatku jednotvárni. Budete tu mať klasických Stormtrooperov s ich Stop Rebel Scum hláškami, dôstojníkov a špecialistov. Ďalej prídu na rad aj samostatne mysliaci roboti, od tých najmenších a najzákernejších, ktorí narobia najväčšie problémy, až po tých najťažších a statických. Čiže prieskumný alebo sonda riadená na diaľku. V tretej misii na začiatku stretnete prieskumných droidov, ktorí sa objavili napríklad vo filme Imperium vracia úder. V stokách sa stretnete aj s Dianogou, príšerou z močiara, ktorej som sa zo začiatku bál a naháňala mi zimomriavky. Ďalší nepriatelia, možno menej známi, sú Grani, Trandošanci alebo Gamoreani. Síce ich nie je moc a nie sú tak rozmanití ako u ostatných hier, no aspoň čosi. Ukážeme si ich ďalej vo videu. Poďme na jednotlivé levely. Je ich celkovo 14, tak len v krátkosti. V prvom musíte nájsť a ukradnúť plány na hviezdu smrti. Prvá misia a už takýto poriadny quest. Na tejto úlohe bol vytvorený 133-minútový celovečerný film Rogue One zo sveta Star Wars. Len škoda, že sa v ňom neobjavil Kyle Katarn. Misiu môžete pritom prejsť veľmi rýchlo, ak viete, kam máte ísť. Musím povedať, že architektúra základne má miatla. Veľakrát tlačidlom otvoríte niečo, neviete čo a musíte hľadať nové dvere. Pritom môžete ísť aj vonku, kde sa dá nájsť okrem kvanta Stormtrooperov aj veľa štítu. Misia končí, keď nájdete plány a prídete tam, kde vás vysadila stíhačka. Hviezda smrti je zničená, všetci sú šťastní, no je to len začiatok. Nasleduje pekná dlhá animačka, v ktorej sa konečne predstaví Darth Vader. The Emperor has approved your test demonstration, General Monk. Thank you, Lord Vader. What I unveil today will mark a new era for the Empire. We will be able to decimate the rebels just as we did the Jedi Knights. At last, the Emperor's war will be filled only with the glory and beauty of decisive victory. A noble cause, General. I hope the demonstration lives up to your claims. Proceed. With pleasure. Dark Trooper, release. Kyle sa porozpráva s politickou líderkou Mon Mothma, ktorá vám povie, že sa bojí novej zbrane, ktorú nepriatelia vyvíjajú, a nové jednotky Stormtrooperov, tzv. Dark Trooperov.
No a má sa prečo, je to takýto motherfucker. Takže vašou ďalšou misiou bude nájsť informácie o nových jednotkách. Novou posilou bude Jaina Ors, ktorá sa stane vašou pilotkou. Druhá misia sa odohráva na vodnej planete Talai v zničenej časti mesta. Bola to ukážka sily Dark Trooperov. Najskôr musíte zapnúť elektrínu, pretože je všade tma ako v rohu a ak nemáte baterku alebo okuliare, neuvidíte nič. Po prechode cez most a dlhej prestrelke nájdete na konci zbraň temných trooperov, čím sa misia končí a môžete ísť rovno na začiatok. Horšie je, že sa všade naspavnovali noví nepriatelia, ale ak viete kam máte ísť, dajú sa rýchlo prebehnúť. Tretia misia je najhoršia z celej hry, pretože sa odohráva v kanáloch, v stokách pod mestom Anuat. Viete ako smrdia mimozemské hovna? To našťastie nezistíte, pretože je to len hra. Nielen, že sa budete po trup brodiť vo výkaloch, budete musieť zvyšovať hladinu sračiek, aby ste sa mohli dostať k inžinierovi Moffovi Rebusovi a tým ukončili celý level. V tejto misii čakáte len otravných droidov a výkalové monštra, ktoré uberú dosť života, ak si nedáte pozor. Síce tu nájdete nové granáty, ale tie som nepoužíval, pretože som sa bál, že kvôli exkrementom vyletí celý level do vzduchu. Podľa mňa úplne zbytočný level, ktorý len odradí hráčov. V štvrtom leveli sa musíte infiltrovať do tajnej základne na planete Fest. Základňu ukrývajú hory a vy budete na jednom takom útese začínať. Veľmi ľahko sa môžete prizabiť zlým skokom cez priepasť, tak si dajte extra pozor kam skáčete a čo je pod vami. V tejto misii som stretol svojho prvého nemesisa, statické laserové veže. Tie vám uberú obrovské množstvo štítu a života, ak sa budete na ne príliš dlho kúkať a hovoriť si jej, čo to tam trčí zo steny. Zničiť sa dajú najlepšie asi rýchlym behom alebo streľbou spoza rohu. V tejto misii som si konečne viac užil používanie granátov a našiel som pri konci úrovne aj imperiálny samopal, ktorý sa stal mojou novou primárnou zbraňou, pokiaľ som mal na ňu náboje. Inak musíte nájsť kód, ktorý spadne od nejakého dôstojníka, ktorý si potom v inventári pozriete a zadáte do konzole. A potom si vyriešte ľahký puzzle s pohyblivým mostom. V 5. misii sa opäť presúvate do novej lokácie, na krvavý mesiac Gromas do temne červených baní. Musíte nájsť reaktor a pricapiť na neho bombu, aby ste spomalili vývoj temných trúprov. Level je zo začiatku otvorený, no keď sa dostanete do baní, začnete mať klaustrofóbiu. Pozor na drtiace mechanizmy a opäť statické veže. Nájdete novú zbraň, čeronový fúzny rezač, ktorý používa rovnaké náboje ako imperiálny samopal. Vystreľuje energetické gule a sekundárnou streľbou sa vystrelia všetky 4 naraz. Pri reaktoru si zabojujete konečne s novým nepriateľom. Ten je ale jednoduchý, pretože nestrieľa a útočí len na blízko. No môže vaše strely blokovať a dokonca odrážať, takže použite nový fúzny krájač, po prípade granáty, aby ste ho rýchlejšie zabili. 6. misia sa odohráva na planete Orinakra. Nášho špiona Krixa Madineho zajali nepriatelia a odvliekli do väzenia. Takže sa do neho musíte infiltrovať a ako vám radí vaša kamarátka Jaina, mali by ste viac využívať stealth. Keďže stealth v hre nie je, asi by ste mali byť opatrnejší, pretože po leveli sa nachádza plno pascí. Hneď ako pôjdete dole prvým výťahom. Bacha na steny, od ktorých sa vaše strely odrážajú a ľahko vás môžu zraniť. Opäť v tomto leveli musíte hľadať kódy, tentoraz ich bude 5 a k tomu červenú kartu, ktorú potrebujete na otvorenie výťahovej šachty. No a v šachte vás čakajú nepríjemné plošinkové pasáže, stretnete starých známych z kanálov, keďže niekam musia trúpri vykonávať potrebu a tadia sa dostanete až ku Krixovi, ktorého oslobodíte. V tejto misii sa dá nájsť veľmi silný granátomet. Je za zavretými dverami, tak ho zoberte.
Tajné miestnosti sa tu dajú ľahko nájsť vďaka prasklinám v stene a stačí granát alebo iná výbušnina a cenné predmety sú vaše. V 7. misii musíte nájsť pašerackú loď, na ktorú pripevníte sledovacie zariadenie, aby ste vysledovali, kde sa vyrábajú Dark Troopery. Takže sa budete pohybovať po skladoch, kde stretnete nového nepriateľa, prasca s halapartnou alebo ak chcete Gamoreanov. Tí sú problémom, ak o nich neviete a skočíte im do tmy rovno na špek. Inak sa dajú s využitím ich pomalosti ľahko zabiť. 8. misia sa odohráva na ľade. Budete sa musieť infiltrovať do továrne na výrobu robotov a vyhodiť ju do vzduchu. Takže je tu nový povrch ľad, po ktorom sa ťažko pohybuje a šmíka. Dajú sa nájsť snežnice, s ktorými sa môžete po ľade normálne pohybovať. Takže sa infiltrujete do továrne a neprezradím cez čo, no a potom pozor na laserové veže a drtiče. Na položenie výbušnín budete potrebovať masku, pretože bez nej by ste toxické výpary neprežili. Tu si nasadíte F3. A konečne si zabojujete so silnejším súperom, temným trúprom, ktorý používa Assault Cannon, v ktorom je aj raketomet. Koniec misie sa mi zabagoval a neprišla pre mňa loď. Tento bug mali aj viacerí hráči, ako som zistil na internete, tak som musel pomocou cheatu skipnúť level, aby som ho prešiel. V 9. leveli sa pozriete na pašerakov Mesiac Nar Shaddaa planety Nal Hutta. Je to domov hudských kriminálnych lordov a bounty hunterov. Budete musieť nájsť imperiálne navigačné zariadenie. Mesiac má krásne pozadie, no moc ju neužijete, pretože vás budú otravovať noví nepriatelia. Jaštery so silnou energetickou puškou. Inštantne vám dajú poškodenie aj na veľkú vzdialenosť, tak ich považujem za jedného z najnebezpečnejších nepriateľov v hre. Keď ich uvidíte, začnite do nich strieľať rýchlou zbraňou, aby ste ich dostali do mikrostanu a zabranili im strieľať. Inak môžete ísť level odznova a bacha na veľké množstvo mín. Jabba, what have you done with Jan? If any harm comes to her, I'll personally shove my blaster down your slimy throat. Desiatý level je najťažší z hry. Zajme vás aj vašu loď Jabba, známy hudský lord, ktorý vám zoberie všetky zbrane a hodí vás do diery s obrovskými jaštermi. Máte len peste, s ktorými musíte udolať drakojaštera. V prvých minútach som si hovoril, že to si robia zo mňa vývojári srandu. Drakové poškodenie ide cez štít rovno na život a na 5 rán vás zabije. Vy ho zabijete na 15 rán, no musím dodať, že takýchto jašterov je v leveli viac. Dobrou správou je, že ďalší sa dajú obísť a po leveli sa dá ľahko nájsť maximálne obnovenie života. Skôr než si zoberiete svoju výbavu späť, musíte vybuksovať niekoľko súbojov proti otravným prasatám. Keď dostanete späť svoje zbrane, stále nemáte vyhrané. Autori sa rozhodli zamínovať celý level. Keď otvoríte napríklad dvere, nemáte šancu sa vyhnúť poškodeniu. Veľakrát sú miny za rohom, preto postupujte opatrne. No niekedy ani opatrnosť nezaručí, že prežijete. Keď oslobodíte Janeu, misia končí. V 11. misii si konečne do síta zastrieľate. Ako bola predchádzajúca misia náročná, tu si užijete level design imperiálneho mesta. Musíte sa dostať do jednej budovy, otvoriť hlavný safe a dekodovať navigačné informácie. Toto je jedna z najlepších misií, budete tu bojovať proti všetkým typom nepriateľov a je tu veľká variabilita interiérov aj exteriérov. No a nájdete najlepšiu zbraň v hre? Už len dodám, že na konci levelu si zabojujete duel s najznámejším bounty hunterom. Súboj s ním je náročnejší než záverečný boss fight, pretože borec lieta.
V 12. misii sa dostávate do stanice na palivo a musíte sa dostať na pašerackú loď. Začiatok mi pripomenul druhú epizódu z Duke Nukem 3D. Táto misia je veľmi zložitá a ťažko sa na stanici orientuje. S novým kanónom síce zabijete trooperov na jednu ranu, no problémom je, že sa často budú objavovať za chrbtom, aj keď celú miestnosť vyčistíte. Užijete si pekné efekty vybuchujúcich barelov a lietajúcich nepriateľov a naraz neskôr príde aj pomalé posúvanie mostu. Predposledná misia je veľmi krátka a priamočiara. Musíte sa pomocou nakladnej lode dostať na Arkhammer, kde sa odohrá finálna misia. Začínate na pašerackej lodi a príde vás privítať imperiálna delegácia, tak im podarbujte pekne pár granátov, nech si u nich šplnete. Na konci úrovne si zabojujete s niekoľkými Dark Troopermi, záleží na obťažnosti s koľkými. V poslednej misii musíte umiestniť 3 výbušniny. Úroveň je takisto veľmi lineárna a v podstate pôjdete len jedným smerom a postupne sa vám budú otvárať červené dvere. Je tu veľa pohybujúcich sa plošín a pasov, takže musíte rýchlo reagovať a skákať. Našiel som aj extra život, len pozor na drtiče. Pred posledným súbojom vás čaká jednoduchý puzzle a zopár temných trúprov. Samotný boss celej hry nie je vôbec ťažký, len ja som sa skoro prizabil svojimi vlastnými mínami, takže keď budete opatrní a budete sa uhýbať strelám, nebudete mať problém. Nasleduje pekná záverečná animácia, no a to je všetko. Aj pre všetky nedostatky a mínusy, ktoré som spomenul, sa Dark Forces hrá veľmi dobre a konkuruje ako o rok staršiemu Doom 2, tak aj o rok mladšiemu Duke Nukem 3D, ktorí boli králi FPS žánru. Hudba je bezkonkurenčná, ako to u Star Wars býva zvykom a v každej misii sa mení. Skomponoval ju Clint Bajakian, aj keď v podstate okupíroval Williamsa, ale to nevadí. Príjemne sa počúva a aj zvuky sú kvalitné a typické pre sériu. Jeden z výrazných nedostatkov hry je ten, že nepodporuje multiplayer. No a ak si chcete zahrať novšie hry zo série Star Wars, odporúčam Jedi Outcast alebo Jedi Academy.